Vítam vás v novom fitku v Šuranoch, ktoré sa volá All Stars Gym Fitness Studio. Fungujeme už skoro rok, v októbri bude rok, čo fungujeme. Dovoľte, aby som vás previedol, ako to u nás vyzerá. Takže toto je kardio priestor, kde máme bicykle, stepre, bežiaci pás. V budúcnosti to chceme rozšíriť minimálne ešte asi o 3 kardio prístroje, pretože každé poriadne fitko musí mať poriadny kardio priestor. Sice začali sme v kardio priestore, ale pokračujeme ďalej do baru, kde sa všetko samozrejme začína aj končí. Tu je bar s našimi špičkovými produktami All Stars, to je Michal, hlavný vedúci, ktorý vás vždy obslúži. V bare máme bohatý výber proteínových tyčiniek, proteínov, aminokyselín a jednoducho spalovačov, všetkých produktov, jonťákov, ktoré sú potrebné vo fitku. No, tuto je ďalší priestor, ktorý je na cvičenie, tzv. Rehabilitačné, cvičenie na brucho, na spravovače trupu. Väčšinou ho využívajú ženy. Ideme do ďalšej veľkej miestnosti, ktoré sú samé prístroje. Sú na prístroje, kde sa dajú presvičiť všetky svalové skupiny. Jedna z najpopulárnejších miestností vo fitku, kde sú jednoručky, malé činky, stredné činky, veľké činky. Čiže to je tzv. Činková miestnosť. Máme tu aj boxerský kútik s vrecom, čo som sám prekvapený, koľko sa chodí veľa chalanov, ale aj dievčat a boxu. Ale sluší to. No, a čo znamenajú tieto obrázky? Toto sú plagáty z našich pretekov, ktoré sme organizovali ako Grand Prix Slovakia vo fitness žien, mužov a v kulturistike žien, ktoré vždy boli nominačným pretekom na majstrovstvá sveta. Organizovali sme 9 ročníkov a ešte jeden ročník sme robili majstrovstvá Slovenska v doraste chlapcov. A šatne. Prvé sú pánske, prvé sú dánske. Takto teda vyzerá naše fitness štúdio All Stars Gym v Šuranoch, kde ste všetci vítaní. Fitko je otvorené každý deň. Výborne si tu zacvičia mladí, starší, ženy, muži. Nech sa páči.